Jezik věc, další gól nám dali. Ako jsem jim kázal. Akože poslouchají vás aj v tomto? Vždy. Ale nestačí plnit rozkazy. To by byla nedokonalá poslušnost prvého stupňa. Existuje poslušnost druhého stupňa? Samozřejmě. Keď sa vôľa predstaveného stane aj vašou vôľou, tak sa v poslušnosti dosiahne potešenie. A tá je dokonalá? Nie. Ani nemôže byť. Dokonalá je iba poslušnosť tretieho stupňa. Keď sa niekto nielen snaží, ale aj myslí ako predstavený. Aha, keď majú obaja rovnaké názory. Nie. Myslel som. Ak niekto nepatrí už sebe, ale patrí svojmu predstavenému ako palica v ruke, bez vôle a bez inteligencie. Ako mŕtvola? Vynikajúco. Presne tak tomu hovoríme. Mŕtva poslušnosť. Vy ste to pochopili. Skoro. Chceli by ste sa stať jezuitom? Nemyslím si, že by som bol na to vhodný. Vyhraj! A pridaj! Do toho! Nech dáme gól! Prihraj! Áno, poďme! Poďme, nemaj sa! Ale tak! No, musíš to! Čo na mňa tak pozeráte? Budete svätý. Čo je? Pokúšate ma v márnej sláve? Nie, len vás utvrdzujem v nádeji. V tomto čase je pomerne dosť. Terezia Zavili, Ján z Kríža, František Saverský, Karol Boromejský. Teda? Všetci raz budú svätí. Všimnite si, ako to dobre znie. Svetá Terézia Avilská. Svetý Ján z Kríža. Svetý František Saverský. Svetý Karol Boromejský. Svetý Filip Neri. Nie, to neznie dobre. Ale áno, znie. Sám si to uvedomujete. Mm-hmm.